Toto je v skratke asi o našej filozofii a o našej pražiarni. Aké máte otázky? V ktorom roku ste začali? Ako ja, môj spoločník Valerian? Rok 2011. Pravda sa napríklad, že... Konkrétnejšie júl, 7. júl. Pravda sa napríklad náš, akože začal si teraz s tým nejakým pražiarom a 5 kg. Ako ste sa napríklad v tejto sfére posunuli, ak to nie je nejaké tajomstvo? Tajomstvo to nie je. Momentálne máme pražičky 4. Máme tu 5 kg, okrem toho pribudla jedna 15 kg, ktorej dokážeme teraz už napražiť podstatne viac aj rýchlejšie. Keďže už som postúpil do takého levelu, že na tej 5-kilovej pražičke som pražieval zhruba 32 až 36 hodín non-stop a potom som sadol do auta a išiel som z tých do Bratislavy. Čiže už bolo teda potom tú väčšiu. Okrem toho potom pribudla menšia testovacia pražička, z ktorej máme dve, čiže pardon, nie 4, ale 5 pražičiek máme. Jedna je v Kalifornii u môjho spoločníka Valeriana, ktorý hlavne testuje tie kávy, a druhá je u nás v pražiarni. Okrem toho pribudla tá štvrtá, ktorá je nová tiež na pol kila kávy a tá slúži hlavne na prezentačné účely, keďže sa na nej dá pekne zobraziť a ukázať, ako prebieha vlastne to praženie tej kávy. A v pláne je ďalšia pražička, na ktorú som bol pozrieť práve včera. Po obede o 4. som vyrazil do Trebišova a vrátil som sa v noci o 2. späť a tá má kapacitu už potom 30 kg. A to je práve ten Rolls Royce medzi pražičkami a je to Probac, ktorý sme našli úplne náhodou. Je to dosť rarita, takže som rýchlo sadol do auta a išiel som preň. A už potom už budem nás pražiť. Hovoríte na naše posúdovali také vlastne peniaze, boli ste do externého financovania, tak koľko to bolo? Bolo to dokopy 12 000 eur. 2000 som vložil ja, 5000 vložil môj terajší partner Valerian a mali sme tretieho partnera, ktorý vložil tiež 5000 eur a po prvom roku si povedal, že pokiaľ sa mu investícia do roku nevráti, nie je to pre ňu zaujímavá investícia. To znamená, že po roku sme sa rozišli a momentálne je v Austrálii. Vlastne Skupy? Nie. Máte teda, robíte aj nejaké prevádzkové nejaké? Vlastne nie, v pláne je skôr zatiaľ tie mobilné. Zatiaľ máme dve mobilné kaviarne, ktoré vieme využiť hocikde na Slovensku. Plánujeme to rozšíriť na 5 takýchto mobilných kaviarní a v priebehu ďalšieho roka by sme už chceli vlastnú kaviarnu otvoriť. Ale v Bratislave nie v Komárne. To vlastne je jasné, že toto všetko, čo ste mohli dovoliť, tak potrebujete to predávať ako drahšie, ako tovar, ktorý ste môžete ako ste v tomto smere postupovali, hej? Že ako ste nachádzali tých zákazníkov a ako ste to predávali? Nachádzali sme tých zákazníkov tak, ako som ukázal. Ako túba cesta. Čiže tými trhmi a tými festivalmi. Napríklad nášho najväčšieho klienta, ktorý nás odoberie mesačne 200 kg kávy, sme stretli práve na tom jednom z tých trhov, kde prišiel, ochutnal kávu raz, ochutnal kávu druhýkrát, piatýkrát a o 2 mesiace neskôr mi zavolal, že dobrý deň, chceme spraviť kaviarne pre Bratislava, či by ste mali zároveň, že pili vašu kávu na trhu. Aké sú také najznámejšie kaviarne, kde ste sa robili káva? Najznámejšie napríklad v Bratislave je to kaviareň Gorilla Urban Space na námestí Smeto. Druhá je kaviareň na Laurinskej ulici troška ďalej. A tretia veľmi známa, čo by som povedal, že je to startup a je to kaviarenský startup, čiže aj kaviareň môže byť podľa nášho názovu startup. Nachádza sa v Bratislave vo Fresh Markete na Tomášikovej ulici a je to Brúba. Brúba. V Komárne nemáte kávu? V Komárne máme kávu v Café Flora. Café Flora je na Záhradníckej 15 oproti BVT. Každý do Café Flora. Tak. Ja som ešte takú ekonomickú otázku, že koľko vám trvalo, kým ste, ako dlho ste vlastne dotovali tú spoločnosť, kým ste dostali na tom operatívneho, alebo aj operatívne boli na mesačnom? Myslím, že nám to ide dosť dobre a okrem toho prvého roka, keď sme boli traja a ja som čakal na toho spoločníka, ktorý povedal, že keď sa mu do roka nevrátia peniaze, tak to nie je zaujímavé pre ňo. Ja som čakal na jeho prácu, on čakal na moju prácu a nikde sme sa nevýbali.
Čiže po roku sme sa rozišli a potom roku sme začali, dá sa povedať, že dosť pekne rásť a každým rokom rastieme zatiaľ o vyše 100%. Tento rok v auguste sme dosiahli celkový obrat minulého roka len vo faktúrach. Aký je váš obrat? Za minulý rok to bolo 80 000 eur. Tento rok sme to dosiahli v auguste, ale len vo faktúrach. Ako čakáte budúcnosť? Či sa rozširovať, predávať? Rozširovať určite, ale náš strop je zhruba v produkcii 2 tony mesačne. Pretože viac si myslíme, že keby sme produkovali viac, tak potom už tá kvalita je nižšia, to my nechceme. A to je len slovenský trh, alebo? Nebránime sa ani zahraničnému trhu a radi by sme sa stali skôr európskou krajinou ako len Slovenskou. Ale neplánujete predávať celú kávu cez supermarkety a určite nie. Supermarketový a reťazcový segment určite nie je našou cieľovou skupinou. Jasné. Viete predávať kávu v takej istej cene, ako sa predáva bežná káva, keď vieme, že je všeobecne známe, že výroba kávy náklady sú možno niekde okolo 20 centov, možno 15. Predáva sa káva. Tak som trošku oponoval. Neviem, no. Výberová káva Vstupná. sa oproti komoditnej káve predáva v priemere o 3 až 5 krát drahšie. Čiže naše náklady sú väčšinou 5 krát vyššie ako náklady pri komoditnej káve. Jasné, ale viete ubrať ten trend, že zatiaľ káva euro 20, euro 50. Určite áno. V takomto... Zatiaľ áno. Zatiaľ určite áno, s tým, že momentálne je taký trend, že cena výberovej kávy prudko rastie. Minulý rok stúpla o 200%. Ale zatiaľ sa snažíme tie ceny úplne držať, ako sa nám dá, zvyšovať. Radšej klesá nás zisk troška, ale ceny sa snažíme držať. Vy chcete akože túto kávu nejako rozniesť medzi obyvateľov, tak tí si musia ísť na kávu do kaviárny, ja si ju doma nemôžem spraviť? Môžete si ju samozrejme doma spraviť, máme Či si ju od vás kúpime, alebo... Presne tak. Máme svoj webshop, kde všetky tie informácie o tých kávach sú dostupné a na základe tých informácií si viete priamo objednať. Praženie u nás prebieha vždy v útorok, v stredu sa dosiela káva a vo štvrtok je už vo väčšine prípadov doručená. Čiže pražíme vždy len na objednávku dopredu, na sklad nepražíme nič.